20 rokov rádiožurnálu. Rozhlas má nezastupiteľné miesto v mediálnom priestore, hovorí zakladateľ rádiožurnálu Ivan Miertan. Môj názor na médiá je všeobecne známy, Robert Fico. Rádiožurnál ma zaskočil pri zoskoku padákom, Jan Čarnogurský. V 20-ke sa ľudia zvyknú sobášiť, ale rádiožurnál by si mal zachovať slobodu, Katarína Tótová. Rádiožurnál počúvam aj nepočúvam, lebo situácia v politike ma už prestáva baviť. Hlas ľudu. 20 rokov rádiožurnálu. Pri počúvaní mimoriadneho vydania rádiožurnálu vás, vážení poslucháči, vítame hneď dvaja. Tamara Valková A Michal Tvarožek. V dvojce sme preto, že dvaja si viac pamätajú. Ale aj zabúdajú. No, ako kto. Takže aj to je dôvod, aby sme si spoločne, teda aj s vami, vážení poslucháči, a s niektorými z tvorcov prvého vysielania rádiožurnálu pripomenuli 5. marec 1990. Bol pondelok, meniny mal Friedrich. Meteorológovia upozorňovali na pokračujúcu prudkú výchricu nad Európou. Vo federálnom zhromaždení sa diskutovalo o novom zákone o zhromažďovacom práve. V Bratislave sa pripravovala prvá autobusová linka na nové sídlisko Dlhé Diely. Na hraničnom priechode Petržalka-Berg ešte stále neutíchal nával Slovákov. A v spravodajstve vtedajšieho Československého rozhlasu na Mýtnej ulici v Bratislave vrcholili prípravy na vysielanie novej spravodajsko-publicistickej relácie. Mnoho bolo povolaných, ale len jeden vyvolený. Redaktor Bohuš Géci si ako prvý sadol k mikrofónu. A dnes je opäť v štúdiu. Nie so scenárom, ale so spomienkami. Aj so spomienkami, aj s takým určitým rešpektom, pretože ten rozhlas, ako to vidím tu okolo seba, konkrétne v tomto štúdiu, je už niečo iné, ako to bolo pred tými 20 rokmi. Ale tú trému, ktorú si mal pred tými 20 rokmi, pri tom prvom vysielaní, tu hádam teraz už nezažívaš. No, tá tréma vždy, keď človek vstúpi do toho štúdia a vidí to červené svetielko, to je taký reflex. Jednoducho, to tam je. Čiže ako to bolo vtedy, po prvý raz? Vtedy to bolo ešte také strémovanejšie, pretože tá zodpovednosť za to, ako prvé vysielanie rádiožurnálu skončí, alebo ako to vyznie, najmä u poslucháča, tak to bolo ešte viacej zväzujúce ruky a možno chvíľu aj ústa, takže sa tam mohli, akože sa aj stali určité kiksy, ale v podstate ten taký zmysel pre to odviesť čo najlepšiu prácu zvýšil aj tú trému. Plus ešte tá zodpovednosť za to, že vymysleli sme to a teraz to musíme ponúknuť. Ja si spomínam, ako postupom času, keď prichádzali nové veci, a dá sa povedať, že zlepšenia toho vysielania, keď to dieťa už začínalo vyrastať, ako sme ich ťažko prijímali. Nevedeli sme si predstaviť, že na začiatku relácie má byť menej ako 8 titulkov, že jednotlivé príspevky musia byť kratšie ako, 7 minút, 6 minút. Ono to vychádza všetko z toho, že život, ktorý žijeme momentálne, je oveľa rýchlejší, dynamickejší, ako bol v tých časoch, i keď aj vtedy bolo tej hektiky veľa. Samozrejme, že ten náš pohľad na to, čo všetko bolo v tom danom momente dôležité, je ovplyvnený, alebo bol ovplyvnený aj tým, v akej atmosfére a v akom tom vývojovom štádiu celej spoločnosti sme tvorili ten rádiožurnál. Čiže je úplne logické, že sa to musí dostávať do takých foriem, ktoré sú už priateľné pre súčasného poslucháča, lebo aj ten sa vyvíja. Ten takisto nežije v skleníku, takisto ani ten rozhlas nemôže byť uzatvorený len vo svojom vnímaní, musí reflektovať na to, čo sa deje v tej spoločnosti. Jednoducho, taký je život. Pozeráš sa teraz niekedy na prácu tých dnešných pokračovateľov, zakladateľov žurnálu? Sledujem už len preto, lebo som zvedavý, kam sa to vlastne posúva ďalej. Ale myslím si, že mladí kolegovia, ktorí pokračujú v rozhlasovej robote spravodajskej celkové, nie len ten rádiožurnál, odvádzajú dobrú prácu, dobrú robotu a rozhlas si drží ten svoj vysoký štandard, ktorý nasadil, a myslím si, že je napriek tomu, že možno nie je najpočúvanejší, ale je stále jednotkou v profesionalite, 100%. 20 rokov rádiožurnálu.
Na prvých reláciách rádiožurnálu pracovalo 14 redaktorov. Postupne sa však hlásili ďalší. Ja som do spravodajského kolotoča nastúpila približne o rok neskôr, keď už bol rozbehnutý. No, to už mal jeho zakladateľ Ivan Miartan za sebou množstvo skúseností, ohlasov. A možno aj prvé vrásky. Nielen preto, že s novým dieťaťom prichádzali detské choroby, ale istý tlak zvonku. No ja si spomínam trebárs na balkón Starej národnej rady, odkiaľ sme vysielali priame prenosy z rokovaní. Tam často prichádzali poslanci so žiadosťami, aby sme odvysiali práve jeho vystúpenie, prípadne z neho nejakú podstatnú časť. Takýchto príhod by sa dalo pospomínať dosť vážnych, úsmevných, kurióznych. Bol to dôkaz, že rádiožurnál sa stáva mienkotvorným vysielaním. Ale o tom by vedel najlepšie hovoriť vtedajší vedúci redakcie rádiožurnálu Ivan Miartan, ktorý síce nevyštudoval žurnalistiku, ale kybernetiku. A preto si asi vedel aj vyrátať hodnotu informácií, ktoré ho viedli k takému razantnému presadzovaniu zmeny dovtedajšieho strnulého a politického pohľadu na spravodajstvo. Skrátka zaumienil si spravodajstvo dať do vienka aktuálnosť, príťažlivosť. Rozhovor s ním pripravila Petra Maťašovská. Keď vznikal rádiožurnál, ešte boli aj rozhlasové noviny. Prečo rádiožurnál vznikol práve 5. marca 1990? Po 40 rokoch socialistického spravodajstva sa dala dokopy skupina ľudí, ktorí chceli vysielať inak ako služba verejnosti. No a 5. marca sme jednoducho boli pripravení začať prvé vysielanie. A rádiožurnál vlastne otvoril pre novinárov priestor, ktorý by sa dal nazvať voľné ruky a voľná mysel. Na začiatku to bolo okolo 14 ľudí zo všetkých sfér rozhlasovej tvorby, od spravodajských relácií cez hlásateľov, cez mladých začínajúcich elevov. Ako si spomínate na tie prvé vysielania? Rozklepané kolená a strach z toho, ako to príjme verejnosť, pretože my sme skutočne začali nielen po obsahovej stránke, ale aj po formálnej, s úplne novým vysielaním. My sme v spravodajstve začali používať jingle, nové zvučky. To pracovné nasadenie bolo tak obrovské, že tí ľudia pracovali niekedy aj 20 hodín denne. Dovolím si povedať, že vtedajšie čísla hovorili o 75% počúvanosti, pričom až 80% dôverovalo tomu, čo informujeme. Čo ste vychádzali? Čo boli vaše informačné zdroje? Vychádzali sme predovšetkým z toho, že ľudia, ktorí riadili rádiožurnál, mali veľmi blízke vzťahy k politickým špičkám. Osobne som sa stretával s ľuďmi z umeleckých kruhov. Bola to intelektuálna skupina. My sme nečakali na informácie nejaké tlačové agentúry. Skôr naopak, tie tlačové agentúry potom preberali tie témy od nás. To bol možno základ toho, že sme boli väčšinou prví, väčšinou pravdiví, väčšinou objektívni a väčšinou veľmi počúvaní. Rádiožurnál za ten čas prešiel viacerými zmenami dramaturgie, technológie, obmeny redakčného tímu, ale šťastie aj formátu. Predpokladali ste vtedy, že staviate základy tak pevné, že vydržia ešte roky? Vedeli sme, že ideme do experimentu. Samozrejme, že obrovským rizikom pre rádiožurnál bolo to, že sa stal zrkadlo moci. Rozhlas má u nás 84-ročnú tradíciu, správy z toho asi 60-ročnú rádiožurnál, 20-ročnú. Bude mať podľa vás naďalej rádiožurnál svoje miesto vo svete narastajúceho informačného nasýtenia a komercie? Rozhlas má nezastupiteľné miesto v mediálnom priestore a myslím si, že budúcnosť rádiožurnálu v akejkoľvek podobe má svoje miesto a môže prežiť minimálne ďalších 50-60 rokov. 20 rokov rádiožurnálu. A teraz prišiel čas, aby sme načerali do archívu, do našej prvej relácie. Odzneli v nej aktuálne informácie napríklad z rokovania slovenskej vlády, ktoré sprostredkovala Alica Bieliková, reportáž Magdy Pospíšilovej z Bratislavského hradu, alebo z rokovania Českej národnej rady od Michala Michalčíka. Odzneli v nej aj želania poslucháčov, slova zástupcov vedenia rozhlasu a medzi nimi aj ďalší živý vstup. A ten symbolicky spojil novú reláciu s novým životom. Už si nespomínam, či to bol nápad vybrať si jedno z novorodeniatok za akési krstňa redakcie. A keďže sme nemohli mať v každej pôrodnici jedného redaktora, výber padol na kraj spod Tatier, symbol Slovenska. A odtiaľ sa okolo 12:30 prihlásil náš krajový redaktor. Dobrý deň, tu je Pavol Svetoň, hlásim sa z Popradskej nemocnice z novorodeneckého oddelenia. Poslucháči mali možnosť poradiť mamičke, aké by mu mala dať krstné meno. Telefóny neprestali vyzváňať a o 14. hodine, keď sa anketa uzavrela, dostal najviac hlasov Martin. Mamička Jurčíková však už bola rozhodnutá. Bude to Miško. Z nemluvňaťa sa stal mládenec a z Miška Michal. Kde však žije, čo robí, ako ho nájsť?
Zodpovedať tieto otázky sa podujala spravodajkyňa Ivana Radkovská. Ja sa nachádzam momentálne v jednom z popradských bytov a podarilo sa mi takou zvláštnou cestou 21. storočia nájsť Michala Jančíka, krsňa Rádiožurnálu. Ja som telefonovala kadekomu v Poprade, absolvovala som hádam 20 telefonátov, podarilo sa mi vás zastihnúť cez Facebook. Ako ste zareagovali, možno keď ste teda dostali ten môj mail, že vás hľadám? Bol som prekvapený, ale už som aj čakal, že možno sa hneď ozvete, keďže ste sa ozvali môjmu detkovi, ktorý ma ale zatajil. On neprišlo mu na že vlastne, že má vnuka. Už 20 ročné. Ale... A Michal, kedy ste sa dozvedeli prvýkrát, že vy máte niečo spoločné s Rádiožurnálom Slovenského rozhlasu? Povedala vám to mamina, alebo akým spôsobom ste sa dostali vôbec k informácii? V tých prvých začiatkoch, keď som už začal nejak vnímať ten svet, tak tedy pán Cveton vlastne chodil s nami robiť rozhovory, tak asi vtedy. Ovplyvnilo to nejak váš život, že teda ste krsňaťom Rádiožurnálu? Uvažovali ste niekedy o nejakej ceste novinára, alebo vôbec vás to nenapadlo, nejakým spôsobom vás to nesprevádza? Po ceste novinára som vôbec nerozmýšľal. Študujem bezpečnostný manažment v Košiciach. Chcel by som byť policajt, ale tak uvidíme, či sa to podarí. Vy máte 20. narodeniny, aby som vám teda chcela za všetkých poslucháčov Rádiožurnálu, ale aj všetkých mojich kolegov zaželať všetko najlepšie k narodeninám. Žurnál má tiež 20-tiny. Čo vy možno na to? Ja by som tiež chcel pogratulovať Slovenskému rozhlasu. Ja sa ešte maminy opýtam. Dostala som sa k tej nahrávke spred 20 rokov, k tej nemocnici. Ako si spomínate práve na tú chvíľu, že sa objavil pred vami nejaký novinár s mikrofónom v ruke? Ja by som povedala, že pre mňa bol najväčší šok, že prišla za mnou hlavná sestra na izbu a potom ma vlastne poprosila sestrička, aby som šla do ich kancelárie a tam ma čakal pán Sveton. Samozrejme, že potom som súhlasila a si už viete okolo toho. To, že sa vlastne váš syn stal akýmsi kvázi krsňaťom Rádiožurnálu, sprevádzalo vás to nejak životom, alebo teda počúvate Rádiožurnál, alebo nejakým spôsobom ste si osvojili trošičku ten kontakt so Slovenským rozhlasom? Ja mám rada samozrejme Slovenský rozhlas, pretože tam sú viac menej také naučné, také nie bulvárne veci. Ja skôr som takýmto klasickým veciam inklinujem a vlastne keď sa stalo to, že sa stal krsňaťom, tak celé Slovensko mi volalo do nemocnice, to znamená všetci známi, blízky sa pýtali, či som to ja, hej, takže nás to takto sprevádzalo a potom v podstate, keď mali 10 rokov, boli sme v Slovenskom rozhlase, boli sme tam pozvaní. Taká pamätnička mu napísal pán riaditeľ vtedajší, že ho zamestnáte v Slovenskom rozhlase, tak to sa smiala, že asi to tým smerom nepôjde, nie, že by vám SBS-kara robil, lebo nejako takto, hej. Veľmi pekné spomienky máme na toto obdobie. Pred 20 rokmi sa v podstate odohral pre vás možno jeden z tých najkrajších dní v živote. Narodil sa vám syn. Bude mať teda 20. narodeniny, zjavne bude nejaká veľká oslava doma. Možno čo by ste aj tomu žurnálu zaželali? Takú živosť, akú Rádiožurnál pre mňa predstavuje, pretože naozaj tak veľa informácií, veľa spravodajstva, aby sa vám ďalej darilo, aby aspoň do tej ďalšej 20-ky, že by ste sa rozrastali a na tom Slovensku, aby ste boli obľúbení. Takže aj pani Jurčíková by zrejme mohla potvrdiť, že na deťoch najlepšie vidieť, ako čas uteká. A my, čo už sme sa dostali do kategórie pamätníkov, s tým musíme len súhlasiť, aj keď rýchlosť bežiaceho času chceme teraz dokumentovať na niečom inom. Na technike. Môj magnetofón napríklad vážil 5 kg a dalo sa naň nahrať maximálne 15 minút. A ja si zase pamätám na prvé mobilné telefóny, keď sme ich nosili v ruksaku. Také boli ťažké a veľké. Alebo na kopu káblov potrebných pre každé priame vysielanie. Na zastarané, ale spoľahlivé spojárske telefóny s kľukou. Keď sa ňou zatočilo zo párkrát, ozvalo sa vysielacie pracovisko a mohli sme sa dohovoriť. Ale v tej dobe to boli naši pomocníci, tak ako písacie stroje, ďalekopisy, kopírovací papier alebo telefónne búdky. Som zvedavá, čo o dnešnej technike budú hovoriť naši následovníci pri 50. výročí Rádiožurnálu. Pri hodnotení možno pomôže redaktor Juraj Jediná, ktorý sa na vývoj techniky v spravodajstve pýtal tých najzainteresovanejších. Magnetofónový pás patrí k dlhoročnej histórii rozhlasu a s týmito prístrojmi sa počas 20 rokov v Rádiožurnálu nahrávalo aj vysielalo. Práca s nimi nebola jednoduchá a vyžadovala si zručnosť a niekedy aj tvorivosť. Ako sa s nimi robilo vo vtedajšom parlamente, spomína prenosový technik Stanislav Polák. Jeden redaktor tam bol na to, aby sledoval počas schôdze a už vlastne strihal v duchu, alebo si značili sme si papierikmi, ktoré sme zasúvali do tej pásky, aby sme vedeli, že odkiaľ pokiaľ sa to má zhruba zostrihať, aby sme si to vedeli nájsť. Strihalo sa buď letmým strihom, teda nahrávaním z jedného magnetofónu na druhý, alebo ručne nožnicami a páska sa potom spájala špeciálnymi nálepkami.
Veľkými zmenami prešla spravodajská zmena a hlásatelia. Najskôr dostávali texty z písacích strojov, často aj mierne rozmazané kópie vyrobené cez čierny kopírovací papier. Neskôr prišla modernejšia technika, ktorá však spôsobila nové problémy, hovorí Ondrej Holič. Tam to bolo samozrejme dosť hektické v tých začiatkoch. Tie správy chodili faxom alebo ďalekopisom a preberali sme aj správy z ČTK. Neostávalo nič iné, keďže sme to chceli dostať do vysielania, len vytrhnúť ten papier a zobrať ten text v češtine a ísť s tým pred mikrofón aj s rizikom, teda, že simultánny preklad nemusí až tak dobre dopadnúť. Dnes už máme na spracovanie agentúrnych správ moderné počítačové programy, v ktorých si vieme všetko jednoducho upraviť a predovšetkým sami a rýchlo. Tento zvuk by už identifikovali len tí skôr narodení. Moderná verzia je už známejšia. Telefón za 20 rokov rádiožurnálu tiež prešiel obrovským vývojom. Od prístrojov s kľukou, ktoré sa využívali v prenosoch, napríklad medzi bratislavským a banskobystrickým štúdiom, až po mobily. Mimochodom, náš prvý mobilný telefón by ste týmto názvom dnes určite nenazvali. Prečo? Vysvetľuje tým líder prenosového oddelenia Ladislav Littmann. Bola to veľká krabica, vážilo to hádam 4 kg, veľká baterka. Mali sme číslo 0901 700 200, čiže 200 telefón v rámci Československa sme mali. Ten telefón sa mi zdá, že on stál do 60 000, okolo 20 000 korún bola aktivácia a potom tie minúty hovoru, tak nepredstaviteľná suma voči tým dnešným. Redaktori dostali mobily až neskôr. Problémy to spôsobovalo napríklad zahraničným spravodajcom, ktorí často museli čeliť pokroku v západných krajinách. Otto Gerner bol v 97. v Prahe a s pevnou a k tomu ešte aj podvojnou linkou si užil niekoľko veselých situácií. Keďže tá linka bola podvojná, tak ten človek mal aj internet, takže ja som mal asi 4 hodiny ticho, zablokovaný telefon, tak som musel ísť do najbližšej telefónnej budky, informovať Slovensko o tom, kde poza môj chrbát na ulici chodili ľudia a ja som tam musel hlásiť, že padla Klausová vláda. Našťastie ten telefónny automat nebol na mince, ale na karte. Ešte raz sa vráťme k priamym vstupom. Dnes pri nich používame moderné digitálne linky. Kedysi bolo všetko analógové. Hoci prenos bol menej kvalitný, redaktorom a moderátorom sa predsa len podľa vedúceho odboru rozhlasovej prevádzky Jozefa Krátkeho pracovalo ľahšie. Oni mali totiž jednu užívateľský obrovskú výhodu v priamych vstupoch reportéra, redaktora z terénu a otázky jemu späť zo štúdia, lebo to nebolo oneskorené. A sám seba, keby počul ten redaktor, tak prestane rozprávať, spomalí sa. Skúste si to dať s oneskorením svoj vlastný zvuk a skúste rozprávať na mikrofón. Rádiožurnál v roku 2010 je moderný a schopný bojovať s konkurenciou aj po technickej stránke. Máme moderné MP3 rekordéry, počítačové strižne priamo v notebookoch, dokonca mobilný internet a čítačky v štúdiách, čím sme sa stali ekologickejší. Vďaka technickej minulosti máme aj na čo spomínať. A práve archív na pásoch je to, čo konkurencia nemá. 20 rokov rádiožurnálu. Všimla si, ako som pred chvíľkou čisto prečítal slovo najzainteresovanejší? Takéto jazykové nášľapné míny milujem, v úvodzovkách teda. Raz sa mi podarilo v úvodných, krátkych a úderných titulkoch asi na 5. krát správne prečítať názov mesta Birmingham. Ja si spomínam na kolegyňu, ktorá spravila z vysokého kominára, alebo keď ktorá si iná dostala na poslednú chvíľu športové správy a s hrôzou pri čítaní zistila, že sú tam dve krkolomné mená tenistie, ktoré v živote nepočula, a tak prečítala: Francúzska vyhral nad Španielkou 6-4, 6-4. Alebo keď v parlamente snaživá upratovačka uprostred vstupu zhasla svetlá, my sme dočítali pri neustálom škrtaní zapľovača. A vtedy nám jeden z poslucháčov napísal veľmi ostrý list, že prečo v parlamente fajčíme a keď už, tak si máme kúpiť kvalitnejšie cigarety, lebo počul, že si ich musíme stále pripaľovať. Kolega Otto Gerner má však pripravené niektoré technické chyby. Konečne tie sú tiež, aj keď nechcenou, súčasťou našej práce. Uznáte, že 20 rokov vysielania rádiožurnálu, ktorý sa vysiela denne naživo, prinieslo situácie, ktoré sme ani my nečakali. Kým ešte na začiatku 90. rokov si niektorí prežili krušné chvíle, keď sa im pás, s ktorým išli do vysielania, roztrhol, alebo z jeho stredu vypadla kotúľka, rovnako krušné chvíle prináša aj dnes najmodernejšia technika. Takto nečakane prerušila vysielanie v roku 2007 poistka v mixážnom pulte. Ten hlas v tichu bol jediný, ktorý bolo vo vysielaní počuť. Išlo o pokyny pre moderátora z réžie, aby to ospravedlnil a zahlásil ďalší príspevok.
No a ticho vystriedal následne beh vysielacieho štábu do vedľajšieho štúdia, aby mohol Rádiožurnál pokračovať. Okrem poistky, vysielanie Rádiožurnálu viackrát prerušil aj počítač, keď padol vysielací program alebo sa nespustil príspevok. Nová technika úradovala s technikom aj v našom parlamentnom štúdiu v živom vstupe do vysielania, asi preto, že opakovanie je matkou múdrosti. Táto správa by mala mať dôraz na to, že orgány boli nečinné tohoto fondu. Táto správa by mala mať dôraz na to, že orgány boli nečinné tohoto fondu. Táto správa by mala mať dôraz na to, že orgány boli nečinné tohoto fondu. Táto správa by mala mať dôraz na to, že orgány boli nečinné tohoto fondu. Takže prepáčte, nám mali technický problém. Čaro nechceného vzniklo aj pred vstupom parlamentu do vysielania. Tesne pred začiatkom Rádiožurnálu sa parlamentná spravodajkyňa nevedomky ocitla v reklame. Počúvajte jej prípravu na živý vstup. Od 5. decembra v novej budove Slovenského národného divadla. Dobre, vypnuté mobily? Generálny partner. Áno. Partner. O 20 sekúnd. Tešíme sa na vás. To si zrejme povedal aj náš bývalý regionálny spravodajca, hoci v tomto prípade nemôžeme hovoriť o zlyhaní techniky. Rádiožurnál v regiónoch Slovenska. Pavol Svetoň Krompachy, 55. výročie svojho vzniku. Pavol Svetoň. Nech žije zápisník krajových spravodajcov. Opačným prípadom vo vysielaní bolo, keď sa pod chyby podpísal nedostatok času a stres. Ako to bolo napríklad, keď sme zabudli z telefonátu v správach niečo vystrihnúť. Minister zahraničných vecí Cyril Svoboda mal Magor som. Minister zahraničných vecí. Nuž, čo aj, to sa stáva. A kto za to môže? Odpovedzme vám už ponúkli pred chvíľou, i keď pravdivejšie je priznať si. Aj takto sa správa niekedy rozhlasový škriatok. 20 rokov Rádiožurnálu. Niektoré z tých technických prešľapov sa zrejme stanú súčasťou nášho archívu. Možno po nich niekto opäť po rokoch siahne. Tak ako my teraz do našej prvej relácie z 5. marca roku 1990. Keď sme ju opäť počúvali, uvedomili sme si, ako sa menila, vyvíjala, ako získavala pevnejší tvar, obsah, náboj. Poslucháči si žiadali stále nové a nové informácie. Chceli ich počuť aj častejšie. Zvučka Rádiožurnálu sa postupne začalo ozývať aj ráno, večer, o 10:00 predpoludním i v noci. Menili sa ľudia v redakcii, menili sa podmienky. Ale aj očakávania poslucháčov, ich nároky. Porovnajme si ich. Najskôr anketa spred 20 rokov, ktorú robil vtedajší redaktor Dalibor Klíma. Pristavil som naozaj úplne náhodou okolo idúcich. No, mňa by zaujímalo niečo o Junákovi, rozviesť tú situáciu, aj ako kedysi Scout fungoval. Potom, jak boli tie časopisy, ten vpred, čo vychádzal Rýchle šípy a o tých chlapcov, jak to privádzalo tých mladých ľudí na nejaký taký ten spojenie s tou prírodou, životné prostredie, život v prírode. Váš syn stojí vedľa vás? Ja myslím, že tiež by tam mali byť napríklad správy o športe, napríklad o rozvoji automobilizmu v Československu. Mala by tam byť aj samozrejme hudba. No si myslím, že aj kultúra by tam mala byť. Nemali by sa zabudnúť na informácie z kultúrneho diania. Niektoré predstavy naozaj nebolo možné naplniť. Ja si spomínam na jednu z tých kurióznejších, napríklad, aby sme hrali častejšie ľudovky. To akože v spravodajstve? No a mali tam byť aj témy, o ktorých sa za komunizmu nesmelo rozprávať. Prirodzene mnohé z nich aj zaznievali, ale predsa len prinášať častejšie reportáže z otvárania nudistických kúpalisk alebo z konkurzu na striptérky, či informácie o otváraní nových barov, predajní, kaviarní. No, to sa ako si nedalo. To by nám dnes vedenie rádia a licenčná rada ale dali. To teda áno. Prvoradé ale bolo od začiatku vysielania informovať o politickom dianí, kontrolovať moc, byť jej svedomím, získavať si dôveru poslucháčov. No a či sa nám to darí, to napovie aj anketa z dnešných dní, ktorú nahrávala Miroslava Ábelová. Počúvam aj nepočúvam, pretože situácia, ktorá je teraz v politike, ma už prestala zaujímať aj baviť. Ja keď rada počúvam rádio, tak je to hlavne Slovenský rozhlas, relácie, ktoré dávajú a medzi ne Rádiožurnál patrí. Ja mám rada spravodajstvo, šport, muziku. Nepočúvam rádio, pozerám televízor. Počúvam už stále, lebo sa mi najviac páči. Všetko sú objektívne správy a tak, čo chcem počuť, ako podľa môjho názoru mi vyhovuje. Páči sa mi všetky tie informácie, ktoré dávate
vysielania. Od rána do večera som dôchodca, mám 80 rokov a veľmi rád počúvam Slovenský rozhlas. Doslova všetko, najpodrobnejšie správy, podrobnejšie ako v televízii. Je to najlepšie spravodajstvo, ktoré poznám, pravdu povediac. To mi je ťažko seriózne oproti ostatným. Tak musí byť aj niečo seriózne. Nemôžu všetci si tam len srandy robiť z tých správ. 20 rokov Rádiožurnálu. Na trh prichádzajú nové rozhlasové stanice, nové spoločnosti, nové druhy informácií. Na vkus poslucháčov sa útočí z rôznych strán. Našou snahou však je, aby sa počet našich poslucháčov a priaznivcov neustále zvyšoval, aby stúpla dôveryhodnosť v naše vysielanie. S predsedníčkou Slovenského syndikátu novinárov Zuzanou Krútkou sa rozprával Jaroslav Barborák. Rádiožurnál je tu 20 rokov. Z pozície šéfky profesijnej organizácie novinárov, čo považujete za jeho klady alebo naopak, aké sú jeho slabé stránky? Myslím si, že ide tu predovšetkým o klady. Rádiožurnál prináša prakticky nepretržite tie najčerstvejšie informácie a prináša ich v zrozumiteľnej forme, v dostatočnom rozsahu na pochopenie a často prináša aj také informácie, ktoré chýbajú napríklad v televíziách. Vysoko by som hodnotila aj vyváženosť jednak z hľadiska názorového, ale aj z hľadiska, povedzme, teritoriálneho. Za tých 20 rokov sa v spravodajstve Slovenského rozhlasu vystriedala vyše 100 kmeňových novinárov, ktorí zastupovali v novinárskom svete všetky pozície, od osobností, ktoré otvárali témy, až po bežných spravodajských údržbárov. Mal za ten čas syndikát ako profesná organizácia novinárov dôvod obhajovať našu prácu, alebo naopak vstupovať do profesného svedomia redaktorov Rádiožurnálu? Pokiaľ si spomínam, tak nejaké vážnejšie výnimočné situácie v súvislosti s redaktormi nenastali. 20-ročná história priniesla zo sebou aj výraz Mečiarova úderka a ten sa spáva práve s Rádiožurnálom a niektorými jeho pracovníkmi. Nebol práve to čas na vstupovanie do novinárskeho svedomia? Viete čo, to bolo také obdobie dosť burlivé a určite to nebol len Rádiožurnál. Dnes pristupujeme k novinárskej práci hlavne racionálne a v tom čase tam bolo veľa emócií a veľa oduševnenia. Samotní tí novinári dnes by určite pristupovali k tej práci iným spôsobom, jednoducho boli by profesíne zrelší. To obdobie zostáva takým krátkym obdobím v dejinách slovenskej ponovembrovej žurnalistiky. Sme profesíne ďalej, alebo je tu prísnejší legislatívny rámec, ktorý chráni možno našu prácu od politickej agitky? Určite obidvoje. Aj sa vyjasnili názory na to, čo má a čo môže vôbec verejnoprávne médium. Legislatívny rámec vytvára prostredie podstatne prísnejšie, takže nejaké stránenie niekomu by sa nevyplatilo ani redakcii, ani konkrétnemu novinárovi. Je Rádiožurnál garantom vyvážených overených informácií podľa vás? Vždy sledujem snahu osloviť viac strán, ak ide o nejaký spor, snahu podať veci jasne a zrozumiteľne a veľmi hodnotím to, že to, čo prinášate, keď je nejaký problém, tak sa mu venujete v jeho vývoji. 20 rokov Rádiožurnálu. Spomeňme si len na niektoré zlomové udalosti, pri ktorých nesmal chýbať Rádiožurnál. Boli sme pri delení federácie, pri voľbách prezidentov, menovaní a odvolávaní vlád, o ministroch ani nehovoriac. Zaznamenávali sme smutné i úsmevné udalosti, riešili sme kauzy i kauzičky. Boli sme objektom pochvál i terčom útokov. Snažili sme sa byť kronikármi každodenného diania. Dajme teda slovo aj tým, ktorí tvorili neoddeliteľnú súčasť nášho vysielania. Politikom. Avšak chceli sme sa vyhnúť oficiálnym slovám, ktoré sa zvyknú pri jubileách vyslovovať. Preto sme im dali trochu netradičnú otázku. Prezradí ju Lucia Vyrostková. Zaskočilo vás, alebo nebodaj zaskočilo vám niečo pri počúvaní Rádiožurnálu? Jan Čarnogurský, predseda slovenskej vlády v rokoch 1991 až 92. Bol som zaskočený v súvislosti so skákaním, pretože na jar 92 sa na Slovensku pripravovali majstrovstvá sveta v parašutizme. Ja som chcel preskúšať, ako sa pripravujeme, či všetko bude v poriadku, a tak som si skočil z lietadla a potom som počul v Rádiožurnále, ako
vtedajší vodca opozície Vladimír Mečiar povedal, no Čarnogórsky síce skočil, ale dopadol 2 kilometre od cieľa. Niektorí politici teda cez éter komentovali športové výkony svojich súperov, iných k takmer športovým výkonom práve éter povzbudil. Michal Kováč, predseda Federálneho zhromaždenia a neskôr prvý slovenský prezident. Radiožurnál oznamoval, že pán prezident Havel podal demisiu. Bolo to v ten deň, keď Národná rada schvaľovala rezolúciu o zvrchovanosti Slovenskej republiky. Ja som neočakával takúto zmenu a chcel som mať vysvetlenie, preto som hneď si zorganizoval cestu do Prahy za pánom prezidentom Havlom a získal som uistenie od pána prezidenta, že jeho opatrenie nemá nič spoločné s rokovaním Slovenskej národnej rady. O tom, či rozhlas niečo nepoplietol, sa potrebovala uistiť aj ďalšia hlava nášho štátu, hoci preto neletela až do USA, prezident Rudolf Schuster. Keď som sa vracal z Ormovo Lazu, zrazu som počul v rádiu správu o útoku na dvojičky. Tak som povedal ochrancovi aj vodičovi, čo to za ten slovenský rozhlas vymýšľa, čo to za správa bola. Neberte to vážne, zrejme zase z toho bude nejaká finta. A nakoniec to bolo vážne. Ja som sa to vtedy dozvedel, keď som sa vracal v aute. Politici chcú od radiožurnálu nielen pravdivé, ale údajne aj objektívne informácie o dianí v politike. Podľa prezidenta Ivana Gašparoviča sa nám to občas nedarí, podľa premiéra Roberta Fica môže byť. Ako sa menia vlády, mení sa častokrát aj obsadenie v rozhlase a je to okamžite na komentároch cítiť. Čiže by som si prijal do budúcna, aby príslušníci redaktorskej družiny nevyjadrovali politické názory viazane jednoznačne na politickú stranu a názory politickej strany, ale na objektívne posúdenie. Môj názor na médiá je všeobecne známy a naozaj nemôžem povedať, že by som niekedy stretol redaktora z radiožurnálu, ktorý by došiel nepripravený, ktorý by nevedel, na čo sa pýta, čo len potvrdzuje, že tlak na novinárov v slovenskom rozhlase, pokiaľ ide o spravodajské relácie, je pomerne veľký a treba to oceniť. Je to naozaj ojedinelá perla v slovenskom mediálnom priestore. Že občas v rádiu perlíme, nám však prizná aj opozícia. Iveta Radičová z SDKU. To viete, že ma v dobrom poteší, keď odznie zahlásenie typu časové znamenie práve ohlásilo 4 dni. A potom som dostala vysvetlenie, že pani moderátorka mala 4 dní do dôchodku a bola tým tak preplnená, že sa to dostalo do éteru. Takže sú tam aj zábavné okamihy, ale predovšetkým radiožurnál dnes môžem konštatovať je nabitý podstatnými informáciami. Vráťme sa však k úvodnej otázke, teda čím 20-ročný radiožurnál najviac zaskočil? No práve svojim vekom. Ešte iba? Pýta sa Anna Belousovová. Už toľko? Krúti hlavou Katarína Tótová. Ja som si myslela dokonca, že máte viac ako 20 rokov, priznám sa, lebo vtedy, keď som začala vnímať politiku okolo seba, aj spoločenské dianie, tak vždy to bolo aj cez radiožurnál Slovenského rozhlasu. Prekvapilo ma, že už máte 20 rokov. Je to dospelosť, v ktorej ľudia neraz strácajú svoju slobodu uzatváraním manželstva, ale ja si myslím, že radiožurnál by práve mal si túto slobodu nadlho zachovať. 20 rokov Radiožurnálu. Snažili sme sa, vážení poslucháči, tak trochu pootvoriť dvere do nášho vysielania. A cez ne nazrieť do vysielania spred 20 rokov, priblížiť vám atmosféru 5. marca 1990, predstaviť aspoň niektorých z vtedajších tvorcov. Za tie roky sa ich vystriedalo niekoľko desiatok. Mnohí odišli do politiky, do diplomacie, niektorí prešli do konkurenčných médií. Z našich bývalých kolegov boli a aj sú hovorcovia ministerstiev či iných inštitúcií, spolupracovníci svetových tlačových agentúr. No sú však medzi nimi už aj dôchodcovia, lebo ten čas naozaj rýchlo beží. A ani sa nenazdáme a bude tu ďalšie okrúhle výročie, keď budú spomínať tí, ktorí tvoria dnešné zázemie vysielania radiožurnálu. A ktorých má, tak povediac, pod palcom riaditeľka Centra spravodajstva Anna Sámelová. Radiožurnál nie je len značka, ale predovšetkým živý organizmus. Počas uplynulých 20 rokov viackrát zmenil svoju slovnú aj hudobnú formu, svoje obsahové zameranie, technické a organizačné zabezpečenie aj redakčné zloženie.
Zažili sme s ním časy ďalekopisov, keď ešte ani faxy neboli. Časy obrovských 7-kilových a predsa už mobilných telefónov na autobatériu. Namiesto satelitov krátkovoľné 1203, namiesto počítačov tmavomodré a čierne kopíráky, šuchotavé tenučké papiere a mechanické písacie stroje Konzul. Zažili sme obrovské študéry, STM-ky a lepiace pásky na naozajstné rozhlasové pásy namiesto malilinkých pamäťových kľúčov a kariet v spratných kabelkových rekordéroch. Sama seba sa dnes občas pýtam, ako sme to vtedy vôbec dokázali. Pretože ak existuje niečo, čo Rádiožurnál vždy mal a nikdy nestratil, je to punc aktuálnosti, kvality a dôveryhodnosti. To všetko je dnes v rukách garantov profesionality, objektivity a nestrannosti rozhlasového spravodajstva, teda editorov. Oni a iba oni rozhodujú o tom, čo, kto, kedy, kde a v akej podobe v spravodajských programoch odvysiela alebo aj neodvysiela. Hlasy editorov v éteri neznejú, ale keďže sú to tí najdôležitejší strážcovia našej nezávislosti, sú zároveň aj najstaršími a najskúsenejšími spravodajcami. Takže aj tí skôr narodení poslucháči Rádiožurnálu si nepochybne spomenú na ich mená. Jana Drabeková, Michal Michalčík, Eva Mravcová, Bernard Horňák, Mária Škarohlídová, Boris Koreň, Michal Petruška. No a šéfkou editorov Rádiožurnálu je Tamara Valková. Na to, aby mali editori z čoho vyskladať spravodajské minúty Rádiožurnálu, potrebujú dostatok tvorivých redaktorov, ktorí operatívne vyštartujú za aktualitami tam, kde sa niečo deje, teda priamo k zdroju informácií. V súčasnosti sú to v bratislavskej centrále Miroslava Ábelová, Braňo Dobšinský, Jaroslav Valent, Linda Naďová, Peter Valovič, Jana Pospíšilová, Stibor Michalka, Katarína Otová, Branislav Heldes, Martina Gabčová, Marián Kukelka, Vlasta Cigánková, Informačné terény stredného Slovenska pre vás brázdia Marta Výbošteková, Marian Ondáš, Vanda Tuchyňová, Milan Velecký, Dagmar Úradníková, Marek Pivoluska, Martina Bodnárová, Marína Račková a aktuality z východného Slovenska vám denne prinášajú Ivana Radkovská, Boris Urbančík, Marek Poradský, Boris Šrajdár, Maroš Černý. Výber toho najdôležitejšieho, čo sa odohráva vo svete, vám v rámci Rádiožurnálov ponúkajú Miroslava Hospodárová, Martin Rajec, Renata Goldírová, Boris Kršňák, Alexandra Demetrianová, Jozef Šajner, Roman Kebísek. Rádiožurnál to nie sú len informácie na bežiacom páse. Je to aj more zákulisnej a mravčej práce našich produkčných, ktoré sa vodne i v noci starajú o to, aby nám na tvorivosť v teréne a v štúdiách vytvorili optimálne podmienky. Väčšina z nich žije v Slovenskom rozhlase aj celý doterajší život Rádiožurnálu. Jana Ráčková, Dana Totová, Štefánia Krištofíková, Beata Cehláriková, Jarmila Obadalová, Katarína Hudecová, Alena Beránková. Ale čo by bola naša práca, keby sme ju nemohli sprostredkovať aj vám, našim poslucháčom? Za technickú kvalitu Rádiožurnálov nesú zodpovednosť zvukári, ktorí poznajú mikrofóny z tej opačnej, teda káblikovej strany. Preto ich mená spomeniem ja. Marián Bagala, Vladimír Beňa, Štefan Bihúň, Lucia Cibiková, Jakub Gabriel, Zuzana Hladká, Dušan Macko, Jana Mikovičová, Vladislav Müller, Juraj Tima a Martin Chovanec. Áno, sluch vás neklame. Aj v technickom tíme sa viaceré mená objavujú v Rádiožurnále už celých 20 rokov. Hlasy, ktoré v spravodajstve poznáte vaj najviac, lebo ich počúvate každých 30 minút, patria redaktorom, ktorí pre vás vyhľadávajú a spracúvajú aktuality zo servisov tlačových agentúr. V spravodajskej skratke ich prinášajú aj do Rádiožurnálov. Jana Belovičová, Ondrej Holič, Lucia Hurajtová, Peter Kolárik, Viera Polešovská, Pavol Šrámek, Michaela Straková, Rado Tomeš, Lenka Felberová, Edina Chodilová. Postupne sme sa prepracovali k tomu, že sme si predstavili editorov, ktorí reláciu zostavili, spravodajcov, ktorí ju svojimi príspevkami naplnili, redaktorov, ktorí informačný tok doplnili a rozšírili o najaktuálnejšie správy, produkčné a zvukárov, ktorí sa postarali o organizáciu a techniku vysielania. Ale chýbajú nám ešte vaši dennodenní sprievodcovia svetom veľkej a malej politiky, teda moderátori Rádiožurnálov. Petra Maťašovská, Juraj Jedinák, Jana Obrancová, Jaroslav Barborák, Lucia Vyrostková, Otto Gerner, Anna Šípošová, William Hauser, Richard Šimegi. Takže, vážení poslucháči, naša mimoriadna relácia Rádiožurnálu venovaná spomienkam na jeho prvé vysielanie spred presne 20 rokov sa končí. A od tejto chvíle začíname písať novú kapitolu. Že to bude úspešná kapitola, v to dúfajú Tamara Valková a Michal Tvarožek.